Ahojte, vítam vás pri ďalšom jednom prehľade sveta krypta, sa spolu pozrieme na Bitcoin, pozrieme sa v rýchlosti aj na ropu a zlato a nakoniec prejdeme aj na to, čo sa aktuálne rieši a aké zaujímavé novinky prišli z kryptotrhu, prípadne z celého sveta alebo prípadne aj zo Slovenska. Predtým, než začneme, určite tam do pozornosti aj môj Discord, nájdeš tam analýzy, trading setupy, obchody a zároveň komunitu ľudí, ktorí aktívne sledujú trh. Odkaz máš klasicky v popise tohoto videa, tak sa určite pridaj. V popise zároveň nájdeš aj link na našu depozit a trading kampaň, takže sa na to určite pozri. No a teraz už poďme na video. Otvoril som si Bitcoin voči americkému dolaru a momentálne som aj na Discord som vzdielal setup, ktorý vyzerá dosť pravdepodobne. Robil som tú analýzu a za mňa príde jemný pullback na 69 995 $, kde mám vlastne vstup. Toto vlastne mám aj trade, 69 995 mám vstup, 69 870 69 877 je stop loss a take profit celým na 72 000, kde si osobne myslím ešte, že pojeme vybrať hore likviditu okolo 72 000, podľa mňa sa môžeme zastaviť niekde na 72 200-300 a potom odtiaľ začneme pokračovať v downtrade, keďže mám otvorený aj short a budem to cieliť na 66 600 amerických dolárov, ale toto je trade do longu a tento trade má risk reward ratio 16,99, čiže skoro 17 ku 1, takže ak na tento trade budem riskovať 100 dolárov, tak vlastne profit je 1700 dolárov profit. Podľa toho, ako sa mu riskujete. Takže za mňa na Bitcoine, čo teraz očakávam v rýchlosti, očakávam, že vyklesá. Na tejto úrovni príde veľmi silná reakcia, čiže za mňa swipne tento level, príde sweep a potom začneme pokračovať hore. S tým, že teda take profit celým na 72 000 amerických dolárov a potom by som tam hore vyšiel otvoril ešte nejaký ďalší shorts k tomu pôvodnému shortu, čo mám aj otvorený z live streamu. Takže v krátkosti Bitcoin za mňa by dneska mal vyklesať a potom opäť by mal ísť na 72k, kde vlastne môžeme vybrať likviditu a spraviť pekné zisky a potom neskôr hore otvoriť short a tam ten short by som cieľil na dlhodobejšie obdobie a tam short by som cieľil na 66 600, by som cieľil na túto úroveň. Jednoducho Bitcoin je v downtrende, takže za mňa tam proste vyklesá a takisto žiadny konflikt sa nekončí a takisto aj vlastne hormuzský príliv je blokovaný teraz vlastne Donaldom Trumpom. Takže za mňa Bitcoin nemá moc nejakú šancu raz vyššie, ale tento trade mi technicky sedí. A ak by som sa mýlil, tak je to veľmi malé riziko, keďže trade 17 ku 1 je veľmi dobrý trade a aj keď nevíde, tak je to v pohode, lebo ten zisk, potenciál toho zisku v tom trade je veľmi obrovský. Ropa, ako som spomínal, ropa žiaľ závisí od všetkého, čo sa deje proste s vojnou, čo sa deje s hormuzským prílivom, čo sa deje proste s Izraelom, čo sa deje jednoducho s celou touto vojnou. Takže ropa, tuto vidíme aj veľký gap. Ak si zapnem ten gap, tak pamätám sa mi to, áno, tak na štvrťročnom grafe máme veľký nevyplnený gap na rope. Máme nevyplnených 101, 102 až 68 amerických dolárov. Když to pozrieme na daily, tak na daily to ten gap neukazuje. Ale na štvrťročnom ten gap je vidieť a aj ten indikátor to znázorňuje. Takže čo sa týka ropy za mňa, tak ropa začne podľa mňa rásť, keďže konflikt sa neukončuje, konflikt sa nejako nerieši. Samozrejme, ak by prišlo zase niečo typu, že budeme jednať, budeme rokovať, alebo zase bude nejaké prímerie akože, tak áno, ropa veľmi ľahko sa vráti na ten gap. A veľmi ľahko môže spraviť ropa potom korekciu späť na 95 amerických dolárov, ale ak sa nič takéto diať nebude a ak príde plná palba, tak za mňa ropa veľmi ľahko môže ísť na 120 USD ako nič a ak sa to bude ďalej naťahovať, tak ropa veľmi ľahko sa dostane na 130 až 135 USD. Takže za mňa, čo sa týka ropy, tam není čo moc riešiť, treba sledovať, čo sa deje a ako náhle sa vyhlási nejaké prímerie zase, tak ropa zase začne klesať a vyplní aj ten gap na 4-hodinovom grafe. Takže čo sa týka ropy, treba byť opatrný a jednoducho tam, čo sa týka tohto celého, treba sledovať, čo sa deje vo svete, či je prímerie, čo sa deje v prílive a tak ďalej. Takže za mňa ropa, čo sa týka nejakej technickej analýzy, tak veľmi ťažko sa momentálne traduje, lebo celá ropa je o tom,
čo sa deje vo svete a jednoducho nepomôže vám v tomto prípade nič. Zlato. V rýchlosti si preberiem aj zlato. Zlato vidíme, že zlato nám teda sa snažilo sweepovať tento support momentálne. Čiže sweeplo nám support 4670 amerických dolárov s tým, že tam prišiel veľký sweep na 4-dňovom grafe, ale sa potom opäť vrátila a teraz práve to bude test tohto supportu. Ak by zlato dokázalo otestovať tento support s tým, že by sme išli vyššie, potom je otázka, ako sa zachová na tejto rezistencii, či ju dokáže prekonať a či dokáže uzavrieť na jednom grafe nad ňou, čo sa zatiaľ nepodarilo ani tu, ani tu, ani tu. Tuto prišiel vlastne veľký sweep liquidity a takisto vidíme, že to zlato nedokázalo uzavrieť nad touto úrovňou na jednom grafe, čo znamená, že zlato momentálne stráca silu a takisto aj RSI je také zatiaľ viacej bearish, snaží sa dostať RSI do bullish zóny, ale zatiaľ sa mu to nedarí. Takže čo sa týka tohto celého, otázka je, ako sa zachová na tejto rezistencii. Ak jedna alebo dve denné sviečky dokážu uzavrieť nad týmto levelom, tak veľmi ľahko môže ísť vyššie a môžeme atakovať 5000 amerických dolárov na zlate. Samozrejme to závisí od toho, ako zareaguje teraz na ten support. Ak nám zareaguje tento support tak, že sa prepadneme nižšie, tak miesto toho, aby sme pokračovali v tzv. Krátkom uptrende, tak si myslím, že sa môžeme opäť vrátiť na cenovej úrovni 4550 amerických dolárov, čo je vlastne táto úroveň. A táto úroveň bude veľmi kľúčová. Ak nás táto úroveň udrží, tak samozrejme budeme pokračovať testovaní úrovni 4800 amerických dolárov, ale ak nie, tak nám zlato proste vyklesá nižšie. Takže čo sa týka zlata, tak tam som tiež opatrný, akože reálne ho netradujem, ale každopádne ma zaujíma, čo sa s tým deje, keďže zlato tu už je s nami veľmi dlho a zlato tu vždycky s nami aj bude, takže preto budem sledovať. A takisto aj technické analýzy by som musel robiť na XAU USDT, ale mňa viacej baví Bitcoin a krypto. Kryptorover, upozornenie. Netanyahu upozorňuje, že prímerie s Iránom skončilo, že by malo skončiť teda pravdepodobne veľmi rýchlo a takisto to signáluje riziko vyššej eskalácie, čo sa vlastne aj deje. Takisto, čo poznám známych v Dubaji, tak každý deň chodí vlastne alert a ľudia stále odtiaľ odchádzajú. Takže za mňa, čo sa týka nejakého primeria, tak celé to primerie, čo bolo znamené Donaldom Trumpom, je vlastne fraška, lebo aj tak sa vlastne medzi sebou bili, respektíve Irán útočil ďalej na Spojené Emiráty, takisto útočili aj na Kuwait. Takže čo sa týka za mňa, tak myslím si, že tento týždeň sa nám to zase vyhrotí. A takisto ako aj čo už možno viete, že Trump vlastne zablokoval ten prieliv a teda nechce pustiť, žiadny tanker nechce pustiť, aby vlastne prešiel. Takže bude to ešte veľmi zábavné, keď sa do toho zapojí Čína, lebo takisto vlastne cez ten prieliv ide ropa, vlastne cez tento prieliv ide ropa aj Číne vlastne z Iránu. A teraz vlastne, ak to Trump zablokuje celé, tak asi nikto, vlastne žiadny štát nebude mať prísun k rope, čo znamená, že toto už je veľmi vážne a čo sa týka Iránu, tak Irán toto nepripustí. A takisto Spojené štáty, čo sa týka Iránu, tak Spojené štáty už nebudú akceptovať nič, čo sa týka nejakého iránskeho režimu. Takže za mňa ani jedna strana neustúpi. A za mňa tento konflikt sa vyrieši v úvodzovkách, keď Irán bude zrovnaný so zemou, iné riešenie tam proste nevidím. Takže za mňa táto vojna ešte bude trvať dlho a keď sa ešte do toho zapojí Čína, tak to bude trvať ešte dlhšie. Bude to niečo podobné ako Putinova trojdňová operácia na Ukrajine, ktorá trvá viac ako 4 roky. Takže čo sa týka tejto vojny, tak sme veľmi blízko 3. svetovej vojne a obávam sa, že Čína v blízkej dobe napadne aj Taiwan a bude to veľmi zle. Ceny bytov lámo rekordne, Slováci kupujú veľkom, čo ich ženie do rizika. Analýza rekordných cien bytov a domov na Slovensku trúpla aktuálnych štatistických údajov za rok 2025. Vysvetlenie mechanizmu úrokových sadzieb ECB a ich reálneho dopadu na hypotekárny trh. Pohľad na klesajúcu dostupnosť bývania a zmenu štruktúry kupujúcich smerom k investičným skupinám a špekulantom. No akože ja by som osobne byt v Bratislave ani na nejakú investíciu moc nekupoval, keďže tie byty sú strašne predražené a takisto máte iné krajiny, kde viete kúpiť oveľa krajšiu nehnuteľnosť za oveľa menej peňazí a máte tam aj väčší výnos, čo sa týka prenajmu, ak by ste to prenajmili napríklad na Airbnb.
Nehnuteľnosti na slovenskom trhu v poslednom období vykazujú dynamiku, ktorá prekvapuje skúsených ekonomických analytikov a odborníkov na bývanie. Ceny v rezidenčnom sektore sa šplhajú do výšin, ktoré z minulosti považujú za nepredstaviteľné, pričom tento trend neustále naberá na intenzite. Neviem, aké sú momentálne ceny nehnuteľnosti, ale takisto viem, že ja som si istý jednou vecou, že ja už ďalší byt na Slovensku kúpať proste nebudem. Keby som chcel niečo pekné, keby som chcel niečo nové, niekde napríklad, ja neviem, pri Eurovej, alebo respektíve niekde v starom meste nejakú novú stavbu, tak tam dvojizbové byty idú tuším za 500 000 eur alebo koľko, čo je strašná palka. Čo za 500 000 eur mám vlastne penthouse v Paraguaji s 5 kúpeľňami, hej, a pritom na Slovensku za to máte niečo nové, pekné, áno, ale malé a neskutočne predražené na meter štvorcový. Prečo nehnuteľnosti na Slovensku rastú na ceny? No toto by aj mňa zaujímalo, keďže Slovensko je maximálne neatraktívna krajina pre vlastne nejakých cudzincov, pre nejakých migrantov. Hlavným motorom tohto rastu je kombinácia viacerých faktorov, ktoré sa navzájom doplňajú a vytvárajú silný tlak na zvyšovanie prenajných som. Nedostatočná ponuka nových bytových jednotiek v krajských mestách, ktorý je základný pilier tohto problému, pretože stavebný proces často naráža na byrokratické prekážky a zdĺhavé povoľovacie konania. S týmto môžem akože súhlasiť, lebo aj tam, kde bývam ja na Slovensku, tak respektíve tu sa nič nestalo, tu sa nič nedieje, tu není vlastne žiadne nové bytovky. Skoro. Ale takisto chápem, že takisto aj ľudia, čo vlastne bývajú, čo majú byty v paneláku a tak, v podstate to sú ľudia, ktorí tam žijú a to nie sú byty, ktoré sa prenajímajú reálne. A vlastne tí ľudia nemajú kam ísť, hej, ale samozrejme áno, chápem, že proste stáva sa menej bytov a tým pádom vlastne nie ako keby miesto, lebo napríklad v takom Paraguaji alebo v takom Dubaji, hej, keď som bol, tak tam sa furt niečo stáva, takže tam je tam dopyt, ale je tam aj jednoducho ponuka, že je si čo vyberať, pričom na Slovensku za prvé je to drahé, čiže čo sú tie novostavby, sú veľmi cenovo nedostupné pre bežných ľudí a ani si hypotékou to nemajú ako proste riešiť. A ďalšia vec je teda, že na Slovensku sa stáva veľmi málo a čo sú tie staré bytovky, tak veľa ľudí vlastne tam žije v tých bytovkách a nie sú to investičné nehnuteľnosti, sú to nehnuteľnosti, kde tí ľudia vlastne žijú, dá sa povedať, po celý život. Súčasne sledujeme prudký nárast nákladov na stavenú materiály a pracovnú silu, no toto je pravda, že developeri prirodzene prenášajú do finálnych cien pre koncových spotrebiteľov. Psychologický efekt strachu z ďalšieho zdražovania navyše motivuje ľudí k unáhleným rozhodnutiam, či vzniká neustály dopyt, ktorý trh nestia uspokojovať. Celková inflácia v ekonomike taktiež znehodnocuje úspory, čo núti majiteľ kapitálu hľadať bezpečnejšie prístavy pre svoje finančné prostriedky. Takže čo sa týka inflácie, tak áno, s tým súhlasím, ale takisto len proste Slovensko je maximálne nezaujímavá krajina pre cudzincov a pre ľudí, čo majú reálne veľký kapitál. Ľudia, čo sú milionári, proste nepôjdu žiť na Slovensko, proste pôjdu do Kostariky, Belize, jednoducho majú veľa možností, kde môžu ísť a je tam aj krajšie počasie. Takže čo sa týka, preto aj ja som dosť prekvapený z toho, že ako na Slovensku rastú tie ceny, keďže Slovensko, ako hovorím, je maximálne nezaujímavá krajina, čo sa týka aj daňovej rezidencie. A takisto daňového zaťaženia je to proste príšerné. Keby Slovensko, pochopil by som rast cien, keby Slovensko zaviedlo nulovú daň na kryptomeny a nulovú daň na kapitálové výnosy, tak vtedy by ešte to by pomohlo rastu nehnuteľnosti, lebo by sa Slovensko stalo niečím zaujímavým aj pre zahraničných investorov, aj pre zahraničných vlastne traderov alebo pre zahraničných ľudí, čo majú proste peniaze. Ale takto momentálne tá cena rastie len vďaka ľuďom, ktorí chcú mať ako keby vlastné bývanie, ale nemôžu si ho ani dovoliť, pretože je to drahé a vlastne nových bytov je menej, vlastne nevzniká tak veľa nových bytov, pretože to sú vlastne byty ako tie staré byty, čo sú tie paneláky 40 ročné, tak vlastne tam žijú proste ľudia a jednoducho tie byty nie sú ani na predaj, keďže tam vlastne žijú tam tie rodiny. Čo prezradzajú aktuálne štatistiky a grafy? Pohľad na dáta Zeme potvrdzuje, že organizácia prepisuje historické tabulky. Ak sledujeme vývoj v jednotlivých kvartáloch, vidíme jasne a neprerušovaný zostupný trend. Kým v prvom štvrťročí roku 2025 dosiahla priemerná cena za meter štvorcový približne 3041 eur, na konci roka teda štvrtom kvartáli sa táto vyšla až na 3000, to je strašne veľa. To je strašná pálka akože. To je strašne vysoká cena. Najväčší cena extrém zaznamená pri jednoizbových bytoch, ktoré sú pre kúpujúcich najdostupnejšie, no zároveň najdrahšie pre počte na plochu. Ich cena za roka z 3811 eur na meter štvorcový. To je strašne veľa, to akože to je úlet. Ani segment domov nedostáva pohľadovci, rastie o niečo menším tému, keď sa hodnota zvyšila z 2001 eur na 2130 eur v 12. To je strašný extrém. Že tie byty strašne rastú, no ako ja som rád, ja mám na Slovensku
byt, ale akože je to extrém, akože ďalší byt by som určite nekupoval, lebo aj tá výnosnosť, čo sa týka nejakého prenajmu, tak je veľmi malá oproti iným krajinám, kde máte za tie isté peniaze máte niečo väčšie, niečo krajšie a môžete z toho vytrieskať viacej peniazy, čo sa týka prenajmu alebo Airbnb. Dlhodobý graf od roku 2004 jasne ukazuje, že súčasná situácia nielen dočasným výkyvom, krivky všetkých typov nehnuteľností prudko smerujú nahor a prekonajú dokonca aj realitu bublinu z obdobia pred rokom 2009. Rozdiel medzi cenami bytov a domov sa neustále zväčšuje, čo signalizuje, že mestské bývanie sa stáva luxusom. No to je pravda, hej. Keď chcete bývať v meste, tak proste si za to proste zaplatíte naozaj a takisto ako som spomínal, že počas tohto videa, že byty v starom meste, keby som chcel kúpiť dvojizbový byt v starom meste, tak 500-600 tisíc eur, čo je proste strašný prepal. Za 500-600 tisíc eur mám proste penthouse Paraguay v najluxusnejšej budove. Takže za mňa Slovensko je maximálne neatraktívne, čo sa týka cien bytov a čo sa týka daňovej rezidencie. Ja si myslím, že v blízkej dobe príde nejaký prepad nehnuteľností, keďže veľa ľudí aj zo Slovenska odchádza a podľa mňa, nehovorím, že teraz, ale za pár rokov stane to, že nebude nikto, kto bude chcieť nehnuteľnosti kúpiť, lebo ľudia sa vyberú tam, kde sú lepšie podmienky a proste to je normálna vec. Rozpor medzi sadzbami ECB a komerčnými hypotékami, hoci Európska centrálna banka aktuálne drží svoju základnú úrokovú sadzbu na úrovni 2,15%, slovenské vlastnosti pocitujú úplnú realitu. Komerčné banky na Slovensku obskujú hypotékami obvykle so sadzbami, ktoré bežne prekračujú hranicu 3%, to je pravda. Tento rozdiel existuje preto, lebo banky musia do výsledného úroku započítať vlastné rizikové prirážky, náklady na bankovú daň a maržu, ktorá zabezpečí ich ziskovosť. Pred 6 či 7 rokmi sme začali anomálne nulových úrokových sadzieb, to je pravda, to si pamätám. Tiež som mal známeho, čo bral hypotéku a tam mal 0,5% úrok, niečo také, čo prirodzene hnalo ceny nahor, pretože úvery boli lacné a dostupné. Problém v súčasnosti je však skutočne, že ceny nehnuteľností rastú aj v prostredí relatívne vysokých úrokov. Tento jav narúša bežnú ekonomickú logiku, podľa ktorej by drahšie peniaze mali dopyt tlmiť. Keď ceny neustále stúpajú napriek drahým úverom, znamená to, že trh nevoľa potreba bývať, ale iné špekulatívne vplyvy to vytvára nebezpečnú situáciu, keď splatky hypoték zaberajú čoraz väčšiu časť rodinného rozpočtu. Akože nie som si presne istý, či toto dáva nejaký moc zmysel, ako neviem, kto by špekuloval na Slovensku, lebo keď človek, čo rieši nehnuteľnosti, tak vie, že na Slovensku sa to moc neoplatí, keď tie nehnuteľnosti sú za prvé drahé a za druhé ten výnos z toho prenajmu je veľmi malý. A takisto ten potenciál nejakého zhodnotenia tam síce nejaký je, že tá nehnuteľnosť pôjde hore, ale myslím si, že z dlhodobého hľadiska už si myslím, že nie, lebo za mňa Slovensko je maximálne nezaujímavá krajina, čo sa týka nejakých zahraničných investorov a takisto nejakých ľudí, čo majú peniaze. Proste tí ľudia si vyberajú iné možnosti. Jedine, že by sa niečo zmenilo, jedine, že by Slovensko nejaký zaviedlo nulovú daň na krypto a nulovú daň na kapitálové príjmy, tedy by to bolo veľmi zaujímavé, ale toto si myslím, že sa nikdy nestane, čo je škoda. Dostupnosť vlastne nehnuteľnosti na Slovensku patrí k najhorším v celej Európskej únii. Prvý Slovák musí na nákupu bytu pracovať dlhé roky bez akýchkoľvek iných výdavkov, čo nás radí na chod rebríčko prosperity, napriek tomu dopyt neklesá, skôr naopak. Toto je celkom zaujímavé, že nechápem, že ako je toto možné inak. Hlavnú rolu tu zahrávajú investori, ktorí byto vidia ochranu pri inflácii a stabilný výnos prenajmu, často nakupujú v hotovosti či vytlačujú bežne ľudí z trhu, avšak aj bežní občania ďalej kupujú drahé byty, pretože sa obávajú, že o rok už nebudú mať žiadnu šancu na vlastný domov. Inak toto je celkom smutné, toto presne ako hovorí, že avšak aj bežní občania ďalej kupujú drahé byty, pretože sa obávajú, že o rok už nebudú mať žiadnu šancu na vlastný domov. Toto je pravda. Kultúra vlastníctva je u nás zakorenená tak hlboko, že ľudia sú ochotní akceptovať extrémne finančné zaťaženie. Akože za mňa ako súhlasím, že mať niečo vlastné, mať vlastný domov, vlastný byt je proste niečo veľmi dôležité. Každý mal mať aspoň jeden domov, respektíve domov, kde naozaj bývate a potom prípadne nejakú inú nehnuteľnosť, nejakú garzonku na prenajm alebo niečo, čo vám dáva nejaký cashflow. Ale za mňa je v pohode aj úplne normálne, aby človek mal mať nejakú nehnuteľnosť, proste mať vlastný domov a nie žiť v nejakom prenajme celý život a v podstate niekomu inému platiť peniaze. Proste za mňa je to správne, aby človek mal nehnuteľnosť. Mnohí sa spoliehajú na pomoc rodine alebo veria, že úrokové sadzby budúcnosti preklesnú a oni svoje úvery definancujú. Tento nekonečný hlad po bytoch však spôsobuje, že trh ostáva napätý a ceny neustále hľadajú svoj nový strop. Kombinácia najistejších bytov a strach z budúcnosti považuje nákup toho horúčku, ktorá zatiaľ nepozná hranice. No. Keby som to a takto rýchlosti zhrnul, tak ja si myslím, že áno, tie ceny nehnuteľnosti rastú, ale podľa mňa za pár rokov, ak Slovensko bude robiť to, čo robí doteraz, že bude maximálne neatraktívne pre nových ľudí a ľudia budú odchádzať, že je veľká šanca, že v budúcnosti tí ľudia nebudú mať záujem o kúpu nehnuteľnosti na Slovensku za prvé, lebo sú predražené, výnos prenajmu je minimálny
a daňové zaťaženie na Slovensku je otrasné a jedno z najhorších v Európe. Takže za mňa toto sú 3 faktory, ktoré za mňa v budúcnosti môžu zhodiť nehnuteľnosti dole a takisto vlastne znižiť to potom ceny. Samozrejme, ak by sa niečo na Slovensku zmenilo, ak by sa zmenilo daňové zaťaženie, ak by sa zmenilo nejaký iný prístup k investorom alebo ľudí, čo majú peniaze, tak áno, je tam nejaká šanca, že by ten rast pokračoval ďalej, ale z môjho pohľadu, keď si to tak zoberiem, tie 3 body ešte raz, predražené byty, veľmi drahé na metr štvorcový, čo sa týka to ratio, cena, za ktorú kúpite byt a za ktorú ju potom prenajmete, otrasná, ja neviem, podľa mňa ani 3% z toho za rok nevytrieskate. A teda tretí bod a posledný bod, Slovensko je maximálne nezaujímavé pre investorov a pre bohatých ľudí kvôli daňovému zaťaženiu, ktoré proste príšerné. Sú lepšie destinácie, kde za menej peňazí kúpite niečo oveľa krajšie a viete mať z toho krajší, respektíve väčší výnos, väčšie ROI, čiže Return of Investment. Máte v iných krajinách oveľa väčšie, takže Slovensko ako investičný byt rieši na Slovensku za mňa je totálna hovadina a hlavne tá návratnosť je veľmi pomalá a v budúcnosti hrozí to, že Slovensko, ak sa nejako nenormalizuje, čo sa týka vlastne celej Európskej únie, tak za mňa Európska únia do 10-20 rokov to bude plno migrantov z iných krajín ako Uzbekistan a tak ďalej. A aj takisto teraz, aj keď som používal vlastne Bolt párkrát teraz, keď som v Bratislave, tak vždycky ma viezol nejaký Uzbekistanec alebo nejaký úplne imigrant, neviem v akej krajine, nejaký Pakistan dokonca, že čo je sranda, že títo ľudia, čo tu pred 10 rokmi nikdy neboli, tak teraz ich je tu pomerne dosť a už mi to prípada ako v Dubaji, že podľa mňa na Slovensku neostanú žiadni ľudia ako zo Slovenska pôvodne, ale že to tu bude plné migrantov a Slovensko ako také za 10-20 rokov podľa mňa začne pomaly zahýňať, lebo na Slovensku žiaľ žijú ľudia, ktorí sú proste starí a tí mladí ľudia ako ja proste odchádzajú preč. Ak chcete byť súčasťou aktívnej komunity, sa pravidelne riešia analýzy, obchodné setupy, aktuálne diania dostá krypta, určite sa pridaj na náš Discord, odkaz nájdeš klasicky dole v popise tohoto videa. Zároveň ešte pripoj na našu depozit a trading kampaň, nemôžeš získať odmeny v hodnote 100 USD. Takisto som live každý deň, takže sa určite zastav a na môj livestream. Ak sa ti toto video páčilo, budem veľmi rád za like a odber. Majte sa a vidíme sa na budúce.